Práve sa nachádzame na začiatku budovateľskej ulice a práve tu vám chcem ukázať nádherný trojizbový byt po kompletnej rekonštrukcii s naozaj štedrou výmerou 80 m². Štýlová kuchyňa na mieru v odvážnej farbe s raňajkovým pultom a odvetranou špajzou. Vzdušná obývačka bez radiátorov, ktorej dominuje táto dizajnová stena a maximálne pohodlie. Rodičovská spálňa s nekonečným úložným priestorom a vstupom na druhý balkón. Detská izba, lamely tu chytro delia spanie od učenia a nechýba ani výstup na jeden z balkónov. Kúpeľňa s oknom, walk-in kútom a práčkou so sušičkou, ktoré sú v stene elegantne neviditeľné. Ak ťa tento priestor zaujal svojou veľkosťou a kompletnou rekonštrukciou, tak mi určite zavolaj. Som Stano, maklér, ktorý ťa počúva.